Dobrý den, vážení diváci. Ráda bych vám dnes představila certifikovanou terapeutku techniky kvantové léčebné hypnózy Adélu Novotnou. Ahoj, Adélko. Ahoj, ahoj, ďakujem za pozvanie. Já bych se tě chtěla zeptat, jak se setkala s QHHT. No, tak asi ako všetci. Myslím si, že ma to našlo niekde na YouTube alebo na internete. Kamarátka mi prvýkrát hovorila o Dolores Cannon a tak som si popozerala nejaké jej videá a vtedy ma to ako veľmi zaujalo. No ale ako často to býva v živote, tak rozhodla som sa vlastne urobiť si kurz potom, ako som prešla nejakou osobnou krízou. Väčšinou je to buď nejaká osobná kríza alebo nejaká choroba. A vlastne rozhodla som sa, že si urobím kurz po tom, čo moja kamarátka dostala veľmi ťažkú diagnózu. A vtedy som si povedala, že OK, tak teraz už treba niečo robiť. Ja som bola vždy človek, ktorý potreboval zistiť, prečo sa veci dejú. Ja sa neuspokojím s tým, že no neviem. A presne takéto veľmi ťažké životné momenty, ktoré mi proste nedávali zmysel, tak ja som sa vedela do nekonečna s tým zaoberať a vlastne QHHT mi vlastne dalo odpoveď, pretože tam vidíme ako keby taký ten obraz z hora a vidíme zmysel za každou udalosťou v našom živote, že či je dobrá alebo nie je dobrá, tak vždy to má nejaký zmysel a vždy, keď to zasadíme do kontextu, tak sa vieme potom aj, hoci aj s tou ťažkou situáciou, oveľa ľahšie vyrovnať. Takže vlastne takto som sa k tomu dostala. Čím jsi se zabývala předtím téhleté QHHT technice? Ja som podnikala, a ešte stále podnikám v online marketingu, takže vlastne mala som ako keby takú svoju malú agentúru a pracovala som s klientami priamo. Čo bolo super. A vedela som pracovať z domu, vedela som pracovať okolo mojich detí. Ale v jednom momente už ma to proste ťahalo niekam Rozumím. inam. Bol to obrovský skok do neznáma, takže za to som veľmi vďačná a veľmi, veľmi hrdá na seba. Takže marketing. A když se zeptám na tu spirituální rovinu, měla jsi nějaké techniky jiné, kterými si prošla, které tě zaujaly? No, ja som bola odjak živa spirituálna, respektíve zaujímali ma veci a ako vlastne tento náš svet funguje, ale to je než zaujímavé, lebo vždy som si tak ako keby, mám pocit, v duchu prijala, aby som, joj, to by bolo super, keby, že mám nejaké dary spirituálne, no a potom vlastne čistá jasná, v 41 rokoch som dostala svoje prvé dary. Čiže sa to vlastne krásne sa to potom aj zlialo s tou QHHT. Ja vlastne fungujem teraz už ako médium. Viem si navnímať veci, viem si navnímať energie. Urobila som si QHHT a potom som si k tomu ešte urobila reiki a ďalšie nejaké spirituálne techniky, ktoré potom vlastne využívam s klientami a vlastne takto pracujem aj s energiami. Mhm, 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 mhm. A konkrétně zrovna proč byl ten hlavní bod, že QHHT je teda, protože těch technik, které pracují s hypnózou nebo s hlubokým podvědomím je více. Co bylo zrovna to, jako to, co tě nejvíc úplně chytilo za srdce, když jsi řekla tak a QHHT, to musím prostě dělat. Um, Jednak to bolo to, že naozaj v rámci QHHT vieme ísť veľmi hlboko do podvedomia a že vlastne sa vieme napojiť na vyššie ja Mhm. a vieme získať informácie, ktoré sú nám vlastne inokedy ako keby uzamknuté pre nás. No ale taký ako keby najväčší ťah bolo pre mňa to fyzické liečenie, lebo v rámci tej hlbokej hypnozy vieme potom začať aj nejaké fyzické liečenie a to bolo práve to. Ja vlastne tým, že som si prechádzala tak aj osobnou krízou, aj ľudia okolo mňa začali nejako chorieť, takže som si povedala, že toto je ono. Mhm, mhm, super. A máš nějaké dosavadní zajímavé zkušenosti z těch terapií, které bys mohla sdílet? Samozřejmě tak, abychom neohrozili soukromí těch klientů, jenom nějak v obecné rovině. Jak to Um, probíhalo, nějaký zajímavý průběh třeba toho sezení?
Niekedy niekedy ma prekvapia odpovede. Tým, že ja som sama som veľmi taký ako keby analytický typ a potrebujem, tak ako som hovorila, že potrebujem veľmi veľa kontextu, potrebujem všetkomu dopodrobná rozumieť. Niekedy ma zaskočia tie odpovede, lebo keď som začala robiť QHHT, tak som si myslela, že tak ja sa teraz vyššieho vedomia spýtam, že na svoj, neviem, životný ako keby údel alebo nejaké svoje tie učebné úlohy a dostanem nejaký plán podrobný, čo mám robiť, aby som žila svoj najlepší život. A bola som veľmi prekvapená, že niekedy naozaj dostávame také veľmi strohé odpovede a veľmi také ako keby všeobecné, že sa musím veľmi veľa vypýtovať, aby som niečo zistila. A, takže potom vlastne často aj využívam svoju ako keby pôvodnú profesiu. Ja som študovala prekladateľstvo a snažím sa preložiť to, čo sa nám snažia povedať do nejakej ľudskej reči. Takže toto je také zaujímavé. Ja vždy očakávam, neviem, veľmi ako keby podrobný plán a dostanem odpoveď, že klient sa musí naučiť ľúbiť, že proste musí zažiť lásku. A keď sa pýtame na jeho nejaké učebné úlohy, alebo že prečo sem vlastne tá jeho duša prišla, tak dostane odpoveď, aby svietil na cestu ostatným. Nej? Čiže toto ma tak veľmi prekvapilo, lebo áno, niektorí klienti za mnou chodia presne s tým, že som vo veľmi ťažkej situácii a teraz akože verím, že odídem s nejakým plánom a naozaj dostávam také tie hĺbšie odpovede, ale tým, že vlastne v QHHT sa pred hypnózou rozprávame relatívne dlho, viem to potom ako keby napasovať na ten kontext, o ktorom sme sa rozprávali. Čiže aj keď dostanem ako keby takú veľmi všeobecnú odpoveď, tak ja sa už potom aj tým, že vlastne pracujem s energiami, tak sa viem navnímať, že čo tým asi myslia. Ale mala som taký zaujímavý zážitok vlastne jednej klientke, ktorá už bola ale veľmi ako keby spirituálne podkutá, tak vlastne v rámci sedenia jej otvorili tretie oko, keď sa zobudila z hypnózy. Vlastne celá hypnóza prebiehala úplne v poriadku a potom, keď sa zobudila, cítila veľký tlak medzi očami. A vlastne to spomínala už aj počas hypnózy a tam jej vlastne povedali, že oni ju vlastne doviedli na to sedenie tak, aby jej mohli pomôcť s týmto darom. Tak to bolo také zaujímavé. Tak to je fantastické, to je úžasné. To mám vždycky, když mám nějakého takového klienta, tak to mám potom obrovskou radost, když se to takhle podaří, Áno. když se něco zcela výjimečného stane, tak to má radost. I ten terapeut potom, i ten klient Áno. samozřejmě. Ja veľmi rada vidím potom aj ako keby tú zmenu v tých klientoch, lebo väčšinou, keď klienti prídu, tak sú veľmi ako keby zaciklení v hlave. Lebo samozrejme, že prídu častokrát s nejakým ako keby veľkým problémom, či životným, zdravotným, partnerským, kariérnym. A sú tak dlho nad tým už rozmýšľajú týždne a mesiace, že sú ako keby si už robia také kolečká v hlave. No a vlastne počas tej hypnozy častokrát oni sú ako keby pri vedomí, že to nie je hypnoza, kde by oni boli úplne v bezvedomí. Takže oni sú ako keby celý čas pri vedomí, všetko si vedia uvedomiť, ale keď sa zobudia, tak cíti z nich taký pokoj na duši. A to je niečo, čo vlastne my v spirituálnom svete hovoríme, že vlastne preniesli sme sa z hlavy do srdca, kdežto ako keby kvázi normálnemu človeku, keby som povedala, že tak už nad tým nerozmýšľaj a prosím ťa, mysli srdcom, tak nerozumie, čo tým myslím, lebo to je ako keby príliš taký ezoterický slovník, ale vlastne keď sa klienti zobudia z tej hypnozy, tak vidno alebo veľmi cítim taký pokoj na duši, že vlastne už aj keď odpovedajú na otázky, áno, lebo vlastne my odpovedáme na otázky vyššieho ja ako keby pomocou ich úst, tak už vtedy ako cítim, že rozumejú, že konečne ako keby dostanú nejaký nadhľad a potom naozaj, že odchádzajú taký spokojný, vyrovnaný a to je veľmi pekné vidieť. Tam jde o to vlastně, že je to tím prožitkem, že oni to vlastně jako Áno, sami na své vlastní kůži prožijou, že to áno, není jenom o tom, že by to slyšeli, že by někdo jim dal dobrou radu,
ale Áno, vlastně ten presne, prožitek presne je tak. tam Hej, ten vlastně, áno, co způsobí tu změnu, co si ten člověk vlastně áno, uvědomí, o co v tom jeho životě jde, nebo v těch situacích, které řeší. áno. Mhm. Dobře, Adel, a jakým způsobem je nejlepší tě kontaktovat? Kde vlastně provádíš ty svoje terapie? Áno, ja fungujem v Bratislave, takže nájdete ma v Bratislave. Najlepšie ma nájdete buď v zozname QHHT liečiteľov na Slovensku, alebo potom na webe www.starseeds.sk. Mhm, mhm. Hvězdne Jasně. semeno. A mají ti zájemci o terapii spíš zavolat nebo napsat e-mail, nebo tam máš nějaký formulář? Mám tam rovno formulár, kde sa môžu vlastne, môžu si vybrať termín a rovno sa prihlásiť, alebo môžu napísať e-mail, alebo kľudne zavolať. Mhm, mhm, mhm. Tak jo, no tak já tedy moc krát děkuju za tvé informace, za sdělení ohledně tvé praxe a tvých zkušeností a přeji ti do budoucna hodně spokojených a šťastných klientů. Ďakujem pekne. Ahojte.